Zdravím ťa, tu je Maroš Fér, autoprojektu Dáme to teraz.eu. Dnes mám pre teba veľmi zaujímavý príbeh, dokonca by som povedal vtipný príbeh. Začalo sa to, alebo takto, kamarát, ktorého poznám, a nie je to kamarát, je to v podstate známy, pretože žije v štátoch, v Amerike. A stretol som ho na jednom zo seminárov, ktorý som navštívil v Orlande. Volá sa Paul Gardiner. Na mojom blogu je inak link na jeho Facebook, takže ho môžeš skontrolovať. Niekto mi poslal SMS-ku. Každopádne, tento týpek bol rodinou poslaný do blázinca. Doslova ho tam, neraz neviem, či ho tam násilím dali, alebo nejako inak. Každopádne sa dostal do blázinca práve preto, že rodina to iniciovala. A urobili to pretože podnikal v MLM a snažil sa rodinu svojich známych dostať do svojho tímu a nejak s tým nesúhlasili, nepáčilo sa im to. A neviem, ako dlho tam v tom blázinci prežil, koľko času. Každopádne sa vrátil po istom čase, prišiel zase späť do rodiny. Rodina pripravila krásnu veľkú oslavu, bola tam torta, boli tam kvety, všetci tam boli akoby zúčastnení v nejakej obývačke pravdepodobne a on vstúpil do domu, svojho rodičovského domu, myslím, to bol jeho rodičovský dom a všetci mu začali tlieskať a tak ďalej. A on bol šokovaný. Totálne bol šokovaný a nevedel, čo má urobiť. A v tom momente ho napadla jedna myšlienka a urobil ju. Zobliekol sa do naha. Celá rodina na neho pozerala, čo robí, proste bola tam celá rodina. On sa zobliekol do naha pred všetkými a povedal niečo v tomto znení, že vrátil som sa a z blázinca, vy tu všetci stojíte a mi gratulujete, lenže ja som slobodný človek a celý život som robil to, čo som chcel robiť, alebo to, čo ma bavilo. A vidíte ma tu teraz nahého presne taký, aký som, ale som slobodný človek a vždy budem mať právo robiť to, čo chcem robiť a preto budem pokračovať v mojom podnikaní. A všetci ostali totálne pretože si mysleli, že sa vyliečil z nejakej pre nich akoby nejakej zvláštnej choroby. A dnes Paul Gardiner myslím, že prekročil 30 000 eur mesačne nejakú hranicu na províziách. Ja neviem presne to číslo, pretože občas sa to mení samozrejme, v MLM sa tie čísla pohybujú hore a dole. Každopádne viem, že naposledy hovoril, že mierí na hranicu 100 000 eur mesačne. Každopádne začal pracovať so spoločnosťou, s ktorou ja pracujem. Keď si klikneš na prezentáciu na mojom blogu, tak sa dostaneš aj na link, cez ktorý sa dostaneš do môjho tímu. Každopádne opustil tradičný MLM nakoniec, pretože zistil, že to nie je tá najlepšia cesta a pustil sa na online MLM. Samozrejme je veľa ľudí, ktorí robí tradičný MLM, to znamená oslovuje známych, rodinu a tak ďalej. To je úplne v pohode, ak sa ti darí, pokračuj, ja proti tomu nič nemám. Každopádne je to pravdivá a vtipná historka a keď som ho stretol, tak sa na toho historku len pousmial, keď som ho stretol v Amerike a je to zaujímavé, že vlastne v MLM tradičnom mal síce úspech, ale nemá taký, aký chcel mať a dosiahol ho práve až v tom online MLM, práve pretože prišla spoločnosť, ktorá mu ponúkla presne to, čo hľadal. Takže chcel som dnes len upozorniť na túto vtipnú historku, píšem o tom viacej, linky pod týmto videom, prečítaj sa o tom viacej, link na môj blog, teda, kde si môžeš prečítať o tom viacej, je tam samozrejme aj link na moju prezentáciu, ktorú si môžeš pozrieť. Určite si ju pozri, je to obrázok, ako zarobiť tvojich prvých 100 eur online. Klikni na to a pozri si moju prezentáciu. To je všetko do mňa zatiaľ. Plánujem úžasné veci do budúcna, teraz v tomto roku 2016 nejaký dokonca kurz, ktorý ti chcem ponúknuť zadarmo online, takže ak chceš, aby som ťa upozornil na to, tak samozrejme klikni na prezentáciu, zanechaj mi svoj e-mail a ja ti potom pošlem informácie. Toľko do mňa všetko, nech sa ti darí vo všetkom, čo robíš, hlavne v podnikaní a držím ti palce. To je Maroš Fér, dáme to teraz. Čau, čau.